Boj štvrťtonového pala so sebou. Nežerem od rána a mám tu robiť ešte. Všetko je naprd. Manželský sex napríklad. A oholý život. Odrežu vám nohu. Vo vašom prípade skutočne ide o život. Ešte ani nemal 3 ročky a už začal byť chorý. Manžel ju opustil v najťažšej chvíli. Vtedy, čo mal 13, tak vtedy odišiel. Požičiava nám tá suseda auto. My pomôžeme. V jedinom okamihu sa z nich stali úplné siroty. Teraz som s osobnou pomocou na rade ja. Oni to budú prvýkrát vlastne od tej nešťastnej tragédie. Ja by som rád tohto spravil študentskú jednu. Ja som vám totiž nepovedal základnú vec, že ja tu nezmiem spať. V 7. nebi, v nedeľu o 20:30 na Jojke.